Deň 1:11:14. Teraz sme v autobuse. Výhľad. Sme za Žiarom na Hronom. Ideme po R1. Na mňa sedí tuto Zu. Áno, čítajúca. Áno, čítajúca. Číta Hobita. Po slovensky. Áno, krásne. Super. Škoda, že po slovensky, áno. Nevadí. Pred nami sedia Al, ale tu nebudem kamerovať, lebo sa vyzerá, že spí, ale ju iba nepričetná. Nepričetná. A toto ešte je Fe, ale ten sa nechce ukázať na kameru, to nebudem otravať. Za nami je spiaci mak, možno ho. Vidíte, to je on. No. Ešte ja, nie ja, ale ja. Ale ja. Počkaj, tam ho vidno trošku, toto ucho. No dobre. To by bolo všetko, to sme zatiaľ v autobuse. My sa aspoň predstavili. Taký pekný výhľad, čo na skalu? Či nahoru. Na to nás nepadne. Dobre, tak dovidopo.